Chcete schudnúť, ale neviete, kde začať? Kľúč je v kalorickom deficite. Poďme si ukázať, ako funguje a ako si ho vypočítať. Kalorický deficit znamená, že spálite viac kalórií, ako príjmete. Telo potom využíva uložený tuk ako zdroj energie. Ak spálite 2500 kalórií, ale príjmete iba 2000 kalórií, tak ste v kalorickom deficite a to vedie k chudnutiu. Jednoduché, nie? Yes! No a ako zistíte, koľko spálite denne? Na internete nájdete všelijaké BMR kalkulačky, ktoré vám vypočítajú celkový energetický denný výdaj. Stačí iba zadať vek, pohlavie, hmotnosť, výšku a niekedy aj aktivitu. Tieto kalkulačky sú presné plus minus 10%, čo je celkovo dobrý odhad na začiatok. Yes! Odporúčam ísť do deficitu maximálne 400 kalórií, pretože je to bezpečné, udržateľné a nestratíte toľko svalovej hmoty. Ale pozor! Nestačí len znížiť kalórie. Dôležité je, aby ste si dobre nastavili bielkoviny, sacharidy a tuky. Kalórie sú základ, ale makronutrienty sú tiež veľmi dôležité. Chcete video, kde vysvetlím, ako si nastaviť bielkoviny, sacharidy a tuky? Hoďte mi to do komentára a sledujte ma pre viac tipov. Ak by ste chceli stravovací plán, tak ľudia mi dajte vedieť. Ďakujem.